Vítam vás. Pred dvoma videami som práve riešil tému volantu a hľadal som diely na internete, či už Autobazar.eu alebo Bazoš. No a našli mu vážom naozaj dosť veľa tých inzerátov, kde ľudia ponúkali rôzne veci. Samozrejme hľadal som práve krytky toho volantu a rovnako tak airbag, ktorý bol celkom problém zohnať samostatne. A nakoniec som kúpil proste celý volant a rovnako tak aj funkčný airbag, ktorý bol z Octavie 3. Každopádne inzercia mi ponúkla dosť veľa tých inzerátov, ktoré boli akože mimo misu. A jeden z tých inzerátov popisoval práve RNS 510 alebo Columbus. A potom som sa tak nejako tak zase doklikal práve k tomu rozpätiu tých cien práve týchto rády, ktoré sú momentálne na celkom dosť nízkej úrovni alebo dosť veľký rozptyl tých cien je, kde tá cena začína nejakých 200 eur za funkčný kus s pokazenou DVD mechanikou až po nejakých fakt 500-600 eur, čo je už celkom dosť peňazí. No a pozrieme sa vlastne dnes na tie funkcie, ktoré od roku 2004 práve tieto rádia vlastne ponúkajú. Sice tam bolo nejakých tých pár zmien, neoficiálnych upgradeov, ale aj oficiálnych upgradeov, ktoré priniesli pár takých malých, bezvýznamných, ale celkom aj zaujímavých funkcií práve pre toto rádio. No a dnes sa pozrieme práve na to a rovnako tak, či má ešte stále zmysel kupovať tieto rádia, alebo nie, alebo si kúpiť radšej nejakého toho Androida. Som naozaj zvedavý na tie vaše názory práve, môžete mi ich napísať pod video, aký máte vy názor na tému čínskych rádií alebo rádií, ktoré nie sú z oficiálnej výroby práve Škodovky alebo Volkswagenu a hlavne, aké sú vaše tie možné ďalšie náhrady tohto rádia RNS 510 a podobne, pretože na svete sú momentálne strašné množstvo klonov Androidov, Windowsáckých operačných systémov a rôznych iných systémov a je dosť ťažké si vybrať nejaký ten správny, ktorý funguje naozaj dobre. A na to všetko sa pozrieme práve dnes. Poďme na to. Takže v prvom rade si predstavme takú modelovú situáciu, že sedíte napríklad v nejakom Volkswagene alebo v Škodovke Octavii a máte nejakú tú viac menej takú tú základnú výbavu, kde máte obyčajný displej, ktorý vám nezobrazuje ani cúvaciu kameru, ani mapy, ani žiadne iné veci, teda máte klasické rádio, nejakú 220 proste, alebo nejakú Škodu Stream, čo bol celkom dosť oriešok práve, že to je vlastne presne len pre Octaviu a pre žiadne iné. A čo môžete urobiť? Tak máte tu dosť veľa tých možností, ak chcete niečo prémiovejšie, aj budete sa pozerať po nejakej tej navigácii alebo po nejakých tých ďalších možných vecí, ako je cúvacia kamera, tieto veci. No a určite nie jedného človeka zláka práve kúpa čínskeho rádia, ktoré fakt stojí pár eur a má neskutočné množstvo tých funkcií. Čo na jednej strane je naozaj úžasné, pretože za v podstate, dajme tomu nejakých 150 eur, dajme tomu, dostanete funkcie, ktoré sú v aktuálnych radách aut, teda máte tam Apple CarPlay, Android Auto a podobné veci, teda sú to veci, ktoré reálne využijete, avšak druhá vec je ten výpočetný výkon všetkých androidiackých rádií. Nehovorím, že to úplne všetky sú na tom, ale počase sa začnú sekať a robiť ďalšie problémy, čo hovorí dosť veľmi v neprospech týchto rádií. A ďalšia vec, ktorá hovorí v neprospech, je práve kompatibilita práve s budíkmi, čo je vážny problém, a rovnako tak aj kompatibilita s tlačítkami a celkovo s multifunkčným volantom. Teda tam vidím veľké nevýhody a rovnako tak tu vidím nevýhody v tom, že už to nie je práve, ten systém nie je práve škodovácky ani volkswagenácky, už vám nefungujú palubné prístroje, ako je napríklad Bluetooth, ktorý je spojený práve s rádiom a podobné veci. V prípade, ak máte Amundsen Plus, máte to všetko v jednej kope, ale to rádio naozaj, ospravedlňujem sa, ale to rádio asi nikto nechce zo svojej vôle, pretože tam ten displej je naozaj maličký a je to celkom také dosť hračkárske, hej. Keď tak porovnáme práve s RNS 510 alebo Columbom, alebo s nejakými ďalšími možnými variantami, pretože aj Číňania si uvedomili, že do Superu by sme mohli niečo vymyslieť a vymysleli tam naozaj obrovský displej, ktorý zapasuje práve dnu. Avšak druhá strana mince je opäť, ako som vravil, tá kompatibilita so prístrojmi. Dobre, toto by boli tie najlacnejšie metódy, ale tu sú potom ešte tí veľkí hráči ako napríklad Alpine, Kenwood, Pioneer a podobný, ktorí vyrábali, ale v podstate ešte stále dobiehajú práve výrobky,
ich do týchto generácií, kde robili nejaký ten progres a nejaký ten vývoj a v podstate vyvinuli pár rády, ktoré sú neskutočne drahé, naozaj tam začína cena na 800 až 1000 eur. Avšak tam funguje všetko korektne, všetky tlačítka na multifunkčnom volante fungujú, rovnako tak aj na budíku ukazujú všetky veci, ako majú, je tam navigácia, v podstate je to tá oveľa vymakanejšia, neoriginálna varianta týchto neoficiálnych rádií, avšak tá cena je naozaj dosť vysoká. No a preto sa oblúkom dostávam práve k originálnym škodovackým rádiám, kde oficiálne môžete mať ako maximum práve Škodu Columbus RNS 510, ktoré stojí fakt od 200 eur po 400-500 eur, teda tam ten cenový rozpil je naozaj vysoký, ku ktorému sa samozrejme budem vrácať. Alebo tu máte ďalšiu metódu, že si kúpite práve rádio, ktoré je už z tej akože novšej generácii, volá sa MIP 2, neviem či sa volá Bolero, alebo nejako tak by som to... A tam máte už vlastne všetko v jednom systéme, CarPlay, Apple CarPlay, myslím, že tam je cez kábel ten riešený, ale je tam aj Android Auto, je to všetko úžasne rýchle, svižné, úžasné, wow. Len tá cena je opäť strašne vysoká a je tam vlastne urobená ochrana. Niektorí ľudia sa to naozaj vedia nejako rýchlo zbaviť. To som ešte veľmi neskúmal, že ako sa to rieši. Každopádne aj tá cena je naozaj dosť vysoká. Tam to začína nad 800 eur a vyššie. A je tam potrebná už malá úprava práve tých káblov, ale tiež to nie je nič zložité. Skôr jedine zložité je práve softvérové riešenie práve tohto rádia a všetko vám bude fungovať. Neviem, či to bolo náhodou toto rádio z Yetička a napríklad aj z Volkswagenu, že to má červené podsvietenie, ale v podstate toto je vlastne jedna možnosť, ktorá je celkom v pohode a určite bude fungovať po nejakých tých malých úpravách, ale opäť tam je tá cena trocha vyššia a tam je to viac menej na to uváženie, či chcete tú MIP 2, alebo by sa radšej zobrali práve ten Alpine, ako som vravel, aj keď je to len pre šestkový Golf, čo som tak sledoval, ale určite nájdem niekde aj variantu, ktorá je práve taká univerzálna do viacerých aut s tou normou 2 DIN, dajme tomu, pre tieto naše auta. No a vrátime sa späť opäť k tomuto RNS, ktoré prichádza viac menej do úvahy. Ešte tam bola tá staršia varianta MFD2 RNS, RNS 2, alebo nejaký takýto mal názov, ešte to mal názov Nexden, alebo nejako tak sa to volalo, ale tá navigácia bola celkom hračkárska, proste vychádzala z tej staršej generácii MFD, ak si pamätáte, staré Audi ju mali a rovnako tak aj, ale v podstate je to len taká tá generačná obmena a v podstate fungovalo to vlastne na tom starom základe, tamto rozlišenie bolo fakt celkom dosť tragické a rovnako tak to farebné rozlíšenie a tie farby boli celkom také staršie. No a preto prišiel práve, neviem či Continental alebo celkovo Škodovka a Volkswagen Group práve s tým vývojom a prišli práve s tým RNS 510 a s tými staršími generáciami alebo s tými nižšími generáciami, ako je 315 alebo 312, proste Bolero a tieto veci. Avšak tam nemáte navigáciu, čo je naozaj smutné a celkom problém. No, robili sa potom aj nejaké tie ďalšie škatulky, aby tam išla navigácia, ale v podstate cenovo najvýhodnejšia varianta pre vás je práve kúpa rádia RNS 510. Prípadne, ak chcete mať všetko funkčné a máte vlastne nejakú tú možnú výbavu v aute s tým, že by vám to ukazovala. Ja konkrétne som začínal na Škode Swingu, hej, v tomto aute v Superbe, potom som si prešiel Bolerom, nejakú tú jednu fotku alebo dve by som tu mohol niekde mať, akože už to bolo celkom dávnejšie a nakoniec som prešiel na práve RNS 510. Ja som si prešiel fakt tými troma, viac menej od tej najnižšej po tú, dajme tomu v úvodzovkách, najvyššiu výbavu práve tohto rádia a môžem povedať, že toto rádio je naozaj super, je maximálne užitočné, všetko sa mi zobrazuje korektne, avšak keďže mám Superba, ale v podstate aj keďže máte Octaviu 2, rovnako tak sa tam robilo to Bolero, a ktoré malo špeciálny tvar práve pre to dané auto. Rovnako tak to bolo aj pre Superba, že to malo presne daný tvar pre superbácké rádio a neboli tam žiadne rámik v rámiku a tak podobne. A vyzeralo to oveľa lepšie ako práve tieto varianty, ktoré boli viac menej v úvodzovkách vo Volkswagen Groupe, také univerzálne a tým pádom to vyzeralo o niečo lepšie, prémiovejšie ako práve tá moja aktuálna varianta. Avšak všetko je
všetko je asi viac menej politika Škodovky alebo celkovo Volkswagen Grupe, že práve tam nebola tá navigácia, pretože by to bola navigácia, bolo by to úplne úžasný systém, ktorý by vyzeral neskutočne parádne. Tie škatulky by to vyriešili samozrejme, pretože dá sa tam dať externá navigácia, no to je robená asi cez nejaký malý plošak s Androidom, ktorý potom neskôr môže zrkadliť nejaké tie ďalšie veci a podobne. Teda je to premakanejšia varianta, však opäť je to nejaká tá suma navyše a ja som s tým dosť spokojný, zatiaľ to funguje. No už akože MIB 2 by bola zaujímavejšia, ale bohužiaľ na to nie sú veľmi peniaze, pretože mám aktuálne iné veci, ktoré potrebujeme spraviť. Mám strekovače. takže asi tak nejako. Takže v prípade, ak chcete naozaj všetko zachovať a nejakú tú funkcionalitu za 200 eur plus nejaká tá anténa, ak ju nemáte, je potrebné to práve spraviť, tam je asi nejaká fakra, neviem koľko, ale určite vám to tam ide do popisku a celkom pekne si to viete nakodovať. Mimochodom aj o tom som už robil video, to asi niekde na začiatku mojej tvorby vyšlo, práve ako nakodovať to rádio, aby sa vám všetko zobrazovalo na volante a všetky funkcie pracovali správne a korektne. Je to potrebné spraviť, pretože bez toho nakodovania sa v podstate neviete nikde posunúť. Rovnako tak som urobil nejakých tých pár videí, ktoré sa venovali práve špeciálne upgradeu softveru, map a rôznych ďalších vecí, teda som si naozaj prešiel naozaj dosť značnými vecami pri tomto rádiu a pozrieme sa na nejaké tie veci, ktoré vlastne toto rádio dokáže a hlavne nedokáže, pretože tých, čo nedokáže, je naozaj dosť veľa. Ak na nejakú zabudnem, pokojne ma naozaj opravte, pretože tam ich je naozaj dosť veľa. V prvom rade je to fakt absencia USBčok a celkovo prehrávanie z USB. Jediná možnosť je tam to prehrávanie z SD kariet, ktoré sem tam funguje, sem tam nie. Ja som fakt už asi tiež toto riešil nejako fakt pred 2 rokmi, že mi tie SD karty tam nefungovali, alebo že som musel viacejkrát zapnúť a vlastne vytiahnuť a vtiahnuť práve tie SD karty dnu. Doteraz to funguje tak hoci ako naozaj. Pravdepodobne tam bude s tým samotným zopínacím členom nejaký problém, alebo možno nejaké tie nôžky budú zle povyhýňané, ale sem tam to ide, sem tam nie. Uvidíme, ako to pôjde teraz. Ďalšou vecou je toto logo, hej, to sme si tiež riešili, ale som zvedavý, ako pôjde práve tá SD karta, pretože tu mám vsunutú, akurát som si tam riešil také veci, copyright. Aktuálne sa nič nepočuli, pretože táto hudba má autorské práva a bol by to vážny problém. No ako vidíte, funguje, hej, SD karty nám fungujú, čo je naozaj celkom super. Takže toto vyzerá, takto vyzerá práve to základné zobrazenie. Vidíte tu ešte antenárok, bohužiaľ tí skončili asi pred rokom, alebo neviem, keď budete vidieť to video. Každopádne je naozaj škoda, že práve antenárok na Slovensku skončila, vraj sa to neoplatilo. No a tu máme tie médiá, hej, toto asi každý pozná, hej, to nie je nič zložité. Poďme sa pozrieť na veci, ktoré sú naozaj smiešne na tomto rádiu, hej, pretože keďže ho využívam viac menej denne a počúvam tu neustále hudbu, dosť blbé je práve to, že videa viete pozrieť práve len z DVD mechaniky. Ja tu mám ešte po asi pred 2 rokoch práve Trhlinu, jediný film, ktorý máme doma na DVDčku a je to viac menej taká tá už stratená vývojová varianta alebo stratený vývoj, pretože DVDčka nepoužíva už v podstate nikto a keď vidím na pumpách alebo v Kauflande a podobne DVDčka, no viete asi ako to je, teda už to v podstate nedáva zmysel reálne. Hej, to nám akurát začína ten film. To ako vyzerá práve ten obraz je, myslím, naozaj na výbornej úrovni. Je tam hovoriť už o nejakej tej akej takej hĺbke, ale v podstate toto rádio je už staré. Toto konkrétne rádio je staré a môžem povedať, že novšie varianty už mali LCD display, toto je asi TFTčko, teda úplne tá stará, tá veľmi stará vlastne varianta displejov, pretože aj to stláčanie jednotlivých symbolov je také, že vidíte, stláčam ich a nič sa nedieje. A je to, musím na to zvyknúť, hej, pretože ten displej musí troška kliknúť, ako v nejako v aktuálnych generáciách, že musíte mať, že tam nejaká tá odozva, dajme tomu toho displeja, tak v podstate aj v tomto prípade musíte naozaj použiť nejaký ten tlak na stlačenie jednotlivých symbolov, aby fungovali,
pretože inak v prípade, ak ich budete len hladkať, ako ste zvyknutí asi na klasických mobiloch, nič sa nebude diať, hej, toto môžem tu hocičo stláčať, ťukať, nič sa tu nebude diať, pretože je to urobené tak, že tam vlastne nejaká tá membránová vrstva a na to, aby ste vlastne, aby došlo práve k stlačeniu, potrebujete vlastne prekonať tú danú vrstvu a až následne potom dojde k prepnutiu. Je to oveľa lepšie, lebo v podstate v nových, myslím, že asi vo vozidlách v PSA tu máte klasické dotykové a iba klikáte, hej. A nejako nechťac môžete kliknúť niekde, kde nechcete, ale tu sa to nestane, pretože musíte použiť nejaký ten tlak. No, toto by bolo asi to pozitívum vlastne tejto generácii, ale je tu veľké negatívum, hej, tento TFT display pravdepodobne. Má celkom nízky kontrast, rovnako tak je to horšie čitateľné na slnku a celkom má nízku svietivosť. Hej, na tom slnku je to také, že môžete sa to dosť pozerať. No a poďme k tým ďalším negatívam. Kopírovanie hudby, napríklad z SD karty. To je celkom komplikované, pretože vy musíte ísť do výberu. No a keď tu máte pesničky, tak jednu za každou musíte práve kopírovať a kde chcete kopírovať. Do adresára. Robí toto neustále dookola a tuto už tam máme samozrejme. Takže dáme zamieniť. No už sa nám to kopíruje, hej. Teda strašne dlho trvá, rovnako tak tu vidíte aj, že máme práve tento priestor práve vyhradený pre hudbu. Je tu 40 gigový harddisk ešte stále, v podstate pri tých novších generáciách. Tu už máme zaujímavejšie veci ako SSDčko, tam to všetko ide v momente, rovnako tak aj tie mapy sa načítajú v momente. Tuto chvíľku trvá, pretože ono fakt to trvá naozaj dosť dlho a prípadne toto je dosť veľký problém, ako vidíte. Posúvanie jednotlivých častí. Celkovo nábeh toho systému je oveľa dlhší a z toho SSDčka to ide oveľa svižnejšie a oveľa ľahšie. Teda, jedno z tých blbostí je práve toto kopírovanie tej hudby, malé množstvo pamäte na harddisku. Je to práve rozdelené dosť blbo, pretože máme tu dosť veľa tých priečinkov. Vlastne disk je rozdelený na 3 alebo 4 partície, kde máme mapy, samotný systém a že sú do map vlastne nahrávané v určité obmedzenia dopravné a tieto veci, ale je to v podstate asi tá najhoršia vec, pretože my v podstate nevieme aktualizovať nejako v rýchlo a pružne práve tieto dáta a všetky sú viac menej staré. V niektorých prípadoch vás upozorňuje práve navigácia na radary, ktoré tam už v podstate nie sú. A je to vážny problém. Je to akože fakt vážny problém, pretože vy reálne tam nemusí byť v podstate nič. Samozrejme už tam nie je podpora práve tých nových map. Aktuálne sú tam mapy z roku 2020-2021, dajme tomu. A neviem ako príde podpora ďalej a či bude podporované práve toto rádio naďalej alebo nie. Pri tých nových mapách bolo problém celkom aj to, aby ste mali najnovšiu generáciu práve, alebo najväčšiu, najnovšiu variantu softveru, ktorá je práve určená pre tieto rádia, čo je celkom dosť vážny problém, pretože čím asi bude novšia práve tá verzia map, tak týmto už nebude stíhať a 40 GB bude naozaj málo. Tu sa opäť dostávame k veľkosti harddisku, ktorý si viete samozrejme upraviť, ale je to celkom dosť vážny proces. No a s týmto procesom je dosť veľký problém aj s SSDčkami. A tie oveľa menej vydržia ako práve tieto klasické harddisky. Na strane druhej tam tá rýchlosť prenosová je naozaj rýchla. Avšak už neviem, či je to možné. Môže to robiť nejaké tie vážne problémy, ale som to veľmi neskúmal, ale videl som tam, že tam dávajú ľudia práve väčšie harddisky s nejakou tou väčšou podporou. Toto by bol jeden ten problém a samozrejme tá absencia práve akéhokoľvek videa práve z USBčka alebo z SD karty, čo je dosť vážny problém, tam nie je možná. Rovnako tak aj nejaké to zrkadlenie práve tiež dosť nemožné, teda je potrebné nejakú tú externú škatulku mať práve na to. No a samozrejme hudba z AUX je tu stále možná, avšak je tu stále akože dosť veľký problém je práve s tou kvalitou hudby. V
podstate toto je len prehrávač, ono to nejako nemoduluje ten zvuk alebo nejako nefiltruje a všetká hudba je veľmi závislá na kvalite MP3-ky. Teda v prípade, ak tam máte nejakú tú MP3-ku stiahnutú napríklad z YouTube, čo je dosť časté, mám aj ja to mimochodom niektoré tak urobené, tak ten zvuk nie je vôbec čistý. A keď si napríklad prehráme tieto... Tieto pesničky tak sú naozaj krásne čisté, naozaj ten zvuk je kryštáľovo čistý, chcel by som počuť, ako znie práve tá hudba zo sound systému, pretože hej, Škodovky mali tiež veľký sound systém a pravdepodobne ten sound systém v Škodovkách práve vylepšoval ten zvuk nejako alebo celkovo filtroval, aby to hralo krajšie, čistejšie. V tomto prípade ešte keď mám zdvihnuté asi basy, mám taký dojem, asi je to tak. No hej, sú naplno. Tak to znie naozaj, naozaj krásne čisto a pravdepodobne niečo spravilo aj to vytlmenie dverí, pretože ten zvuk je krásne čistý a vôbec nič nerezonuje, nechrapčí a pôsobí to veľmi kvalitne a celkovo hudba práve vo Volkswagen Grupe je asi tá celkom dosť najkvalitnejšia. No neviem, ako to máte vy napríklad v Kedičku, asi bude to ozvučenie horšie, ale v tých viac menej v úvodzovkách prémiových alebo autách vo vyššej strednej triede bude ten zvuk naozaj dobrý. V prípade, ak používate cúvaciu kameru, ktorá je originálna, je to kockatý obraz, hej. V podstate od obdobia, kedy sa montovali dual cúvacie kamery až po dnešnú dobu je v podstate tá klasická cúvacia kamera, obyčajná cúvacia kamera bez toho 360 stupňového pohľadu, ale v podstate aj tam ten obraz je stále nekvalitný a ja nechápem, že ako môžu tí výrobcovia ponúkať nekvalitné kamery, dajme tomu, alebo nekvalitné funkcie práve svojich aut, pretože tam tá kamera, nechápem prečo, alebo všetci výrobcovia vlastne kašľujú na kvalitu cúvacej kamery a tuto v podstate je v podstate to isté, hej. V tom rádiu, hej, pri tých novších generáciách je tu už možné vlastne mať na jednotlivých zobrazeniach loga práve svojich rozhlasových staníc. Rovnako tak tu máme aj DAB+, teda digitálne vysielanie, ktoré má neuveriteľne kvalitný zvuk, aj keď to pokrytie je celkom akože dosť slabé, alebo celkovo ten systém je troška taký dosť nevyladený. Niekde máte úžasné pokrytie a niekde absolútne nie. Ďalšou prémiovou vecou, čo tu bol práve externý TV tuner, ktorý vyzerá naozaj prémiovo, avšak už v dnešnej dobe neviem, či tie TV tunery fungujú správne a či ponúkajú práve to spektrum tých staníc, ktoré sú pre Slovensko. Videl som, že tam ešte Jojka išla, ale to už akože neviem si na 100%, nie som si na 100% istý, ktoré stanice tam fungujú a ktoré nie na území Slovenska a Čiech. Teda v prípade, ak viete, ak máte tento systém, napíšte mi o tom do komentárov, pretože ma to naozaj zaujíma, že či to využívate a či to funguje. Ďalšou vecou sú tu aj možnosť pripojenia externých obrazoviek alebo ďalšieho zvuku a obrazu, ale je to už trocha komplikovanejšie, aby to fungovalo a je tam potrebné už nejaké tie externé škatulky na rozdvojenie signálu, možno obrazu a podobne, ale celkovo tento systém je možné nejako upgradeovať, ale je to opäť komplikované voči tomu Androidu, pretože ten Android je viac menej taká univerzálna hračka, dajme tomu taký malý tabletík, ktorý už má v sebe nejaké tie vstupy a výstupy a je oveľa zaujímavejší pre tie ďalšie úpravy a oveľa jednoduchší ako práve toto Renesa 510 alebo Columbus. To by boli tie hlavné nedostatky tohto rádia, ale inak som s ním asi viac menej maximálne spokojný a nie je to vlastne funkcia, ktorá by mi reálne chýbala pri šoférovaní, ale tak niektoré veci naozaj spestria práve ten život s tým rádiom alebo celkovo s tým autom a v prípade nejaké to zrkadlenie mobilného telefónu alebo to používanie Android auto by to bolo zaujímavejšie, pretože ani tá navigácia nepôjde do nekonečna. Hej, ono je to naozaj veľmi spomalený systém a celkovo mu dosť dlho trvá, kým sa spamätá. Toto vidíte, že mám akože obraz je v 60 obrázkov za sekundu a správa sa to nejako takto, hej.
je to naozaj nepríjemné. Rovnako tak tie gestá, na ktoré sme my zvyknutí, už tu nefungujú, pretože v tom období práve neexistovali. A rovnako tak to na prvý pohľad práve chce práve zväčšovať práve takto a zväčšovať to, viete, len takto týmito možnosťami. No a celkovo ten systém je naozaj nevyladený, alebo v tom období bol naozaj veľmi, veľmi kvalitný a prémiový, avšak dnes to už tak nie je. Takže toto by boli moje nejaké tie pohľady, veci, ktoré ma celkom serú na práve tomto rádiu. A v prípade, ak máte nejaké tie iné skúsenosti, alebo iné zaujímavé veci, alebo ste nejakú zmenu spravili práve miesto tohto rádia, dajte mi o tom vedieť do komentáru, pretože ma to reálne zaujíma, hej. Mohli ste tam nejaký ten dať Android, alebo nedaj Bože MIP 2, ale tam tie peniaze asi hrajú dosť veľkú úlohu. A v prípade, ak má človek všetko v poriadku, asi ho bude strať viac menej to, aby tam mal čo najvyššiu výbavu. Bohužiaľ, môj prípad to nie je, ale určite niekto sa nájde, ktorý práve obhajuje práve tie androidiacké rádia, pretože tie spĺňajú vlastne všetky tie predpoklady 21. storočia, ale keď si tak zoberiete, Renault 510 bola vyvíjana viac menej na prelome 20. a 21. storočia, kde neexistoval YouTube, Facebook, TikTok ani Instagram. Mimochodom, tam by ste ma mohli sledovať, alebo celkovo na všetkých týchto platformách. A v podstate automobilka, alebo všetko, celkovo automobilky udávajú trendy ďalších rokov. Keď si tak zoberieme pri Octavie 3 a Siamu 2000 years later. A či nebudem mať doma ešte dve autá. Dobre, takže ak ma chcete naozaj podporiť, môžete tak spraviť tým, že sa stanete členom tohto kanála a môžete čerpať výhody, ktoré plynú z danej úrovne. Už na začiatku máte technickú podporu a naozaj niektorí ľudia fakt využívajú. Treba sa stať členom tohto kanálu a odpoviem vám na otázky, ktoré budete dávať, typu prečo mi neštartuje motor a prečo vydáva divné zvuky. Pretože tieto otázky sa celkom dosť často opakujú. Teda ak sa vám toto video páčilo, pokojne ho zdieľajte na Facebooku. Môžete dať like po toto video a ak nemáte odber, pokojne mi dajte, nezabudnite na zvonček. Tu vidíte všetkých ľudí, ktorí sa stali členom tohto kanála, ktorým naozaj ďakujem a rovnako tak vám ďakujem, že ste videli toto video a môžete kliknúť na nejaké video, ktoré sa vám zobrazí práve teraz. A my sa pri podobných uvidíme určite na budúce. Majte sa!